Ďakujem pekne, pán predsedajúci, pani podpredsednička vlády, pán spravodajca, kolegyne, kolegovia, vážení hostia. Niekoľko slov aj z mojich úst dovolte, aby som k tomuto novému zákonu, teda, ktorý ešte nemáme na našom portfóliu legislatívy na Slovensku, aby som povedal niečo aj ja. Myslím si, že každá kontrola by mala priniesť určité zlepšenie nejakého patového alebo zlého stavu a kontrola by mala tento stav napravať. To, že či to urobí alebo nie, daná kontrola mala by ukázať prax a život a musím povedať, že ja to budem stále vytýkať, že mnoho zákonov, ktoré my tu prijímame v Národnej rade, spätne nie sú vyhodnocované. Spätne nie sú vyhodnocované, možno že aj ekonomicky, že aký priniesli ekonomický príjem alebo úbytok. Tento návrh, žiaľ, pokiaľ bol iniciovaný iba kvôli tomu, že od roku 2013, 3.3., podľa správy mal už byť prijatý a vláda až teraz na to reaguje, tak zdá sa mi to trošku také ako nefér. Pýtam sa, až nejaký zdvihnutý prst a 110-111 miliónov pokuta, ktorá, ako kolegyňa Zemanová povedala, ešte není na papieri, ale ktorá možno, že by hrozila v budúcnosti, má prímeť vládu, aby konala? Zdá sa mi to trošku nefér voči našim občanom. A sa pýtam, tých 5 rokov, koľko nám tu takého dreva uniklo? Aké kšefty nám za tých 5 rokov tu prebehli? Takže to neviem, to ani nebude na to ani odpoveď. Zdá sa mi, ani ministerka samozrejme nemôže vedieť o všetkom, takže beriem, že to je taký, ako že my ideme až vtedy, keď už hrozí a už všetko sa nám rúca a milióny hrozia a my ideme niečo robiť. Dobre, je tu vláda, ktorá je vláda kontinuity, tak vládne. Podľa dôvodovej správy v prvom rade tento návrh zákona má zamedziť a zabrániť vstupu dreva z nezákonnej ťažby alebo výrobku z takéhoto dreva na vnútorný trh. Vnútorným trhom mám za to, pani ministerka, že to je trh EÚ. Že to je trh EÚ, to nie je trh slovenský, to je trh EÚ, v ktorom by sme teda mali fungovať a túto nezákonnú ťažbu nejako nachádzať a robiť určité sankcie a zamedziť a zabraniť tejto nelegálnej ťažbe. Mne hneď na začiatku, keď som tento zákon začal čítať, napadlo, vážení, my máme takéto prepojenie. My vieme pri súčasnom nejakom tom technickom pokroku, ktorý tu máme, my vieme dneska povedať, keď stopneme nejaké auto, a to jedno, či to stopne pracovník lesného odboru, alebo tej inšpekcie, ktorá má byť vzniknutá, alebo nejaký šéf lesného závodu, policajt. My vieme v tom okamihu zosúladiť všetky informácie, ktoré by nám povedali, že tento kmeň, ktorý sa nachádza na danom motorovom vozidle, je z legálnej ťažby. Vieme toto povedať. My máme denne dodávky, že ja neviem, Urbar Udava ide dneska rúbať v dielci 250 a ide rúbať 30 kubíkov, a ku 11. hodine už vyrúbalo 6 kubíkov a ďalších 15 aut ide druhým smerom, vieme sa k takémuto údaju dostať. To ma hneď napadlo, keď máme mať účinnú kontrolu, lebo na jeden prepravný papier, ľudia Boží, 300 kubíkov, jak by sa nechumelilo. Takže aj to, čo kolegovia predo mnou hovorili, že jednoznačná identifikácia toho kusu dreva, ktorý tam leží a stojí, alebo teda sa vezie, musí byť a musí to byť ešte viacej zdokladované, skade to je. Ja viem, že to je asi utopia momentálne v našich podmienkach, ale ja hovorím, tak to je u mňa tá klasická kontrola, ktorá ide až do dôsledkov. Ja viem, že sa to asi nedá urobiť, ale poďme, máme podpredsedu pre informatizáciu, tak nech aj na to popracuje, aby sme tie prepojenia z tých informácií mali, lebo je to iba o tom. Je to iba o tom, o ničom inom. To, že máme tam aj ďalšie výhrady, ako už povedal aj kolega Budaj, aj ďalší. Nebudem sa v mnohých veciach opakovať. Chcem povedať jedno, že to, že bude menovať šéfa tejto inšpekcie minister, zaváňa stanickosťou. Nehnevajte sa. Takže toto beriem, že to kontroluj svojich vlastných, to sú naši, to sú vaši. Takže tu sa mi zdá, že toto by nemalo byť.
my možno, že dáme aj nejaký pozmeňujúci návrh v druhom čítaní, kde zdá sa nám, že post tohto šéfa, tejto inšpekcie, možno, že by mohla navrhovať aj Národná rada a možno, že pripadol by opozičným kandidátom, ktorý by navrhla opozícia. A nech je pod gestiou ministerky, samozrejme, však to není problém. Ale zdá sa mi, že to by bolo asi férové, aby sa tá kontrola trošku pohla, pretože pokiaľ to bude všetko iba pod gestiou ministerstva, ktorá je samozrejme politický nominant, tak zdá sa mi, že tamto asi veľká nejaká výhra nebude. Nechcem sa nikoho dotknúť, samozrejme, pani ministerka, neberte to osobne. Hovorím ako rezort, ako taký, ako ministerský post. To, že druhý stupeň odvolací je tiež ministerstvo, tak to si už neviem predstaviť vôbec. Viete ako? Ale potom sme furt na jednej lodi. Sme furt na jednej lodi a stále sa točíme dokole, ako tu už kolegovia pred mnou spomínali, a to už podľa mňa je vrchol doslova zauzlenia sa desiatky rokov. Tak preto myslím, že tam odvolací orgán musí byť niekto iný, či už to bude súd alebo niekto iný, ale nemôže to byť ministerstvo. Ďalej, samozrejme, veľká spolupráca s políciou, to beriem ako automatiku, to aj nebudem debatovať, že by tam nemala byť a malo by sa to nejakým spôsobom zladiť. Kolegyňa Zemanová už tu spomínala, že je tu nesúlad aj s tou archiváciou dokladov u prepravcov. V jednom zákone 5 rokov, v druhom 10 rokov. Tiež apelujem, aby sa to nejako zosúladilo, lebo dvojkoľajnosť je dosť blbá vec a na súde neviem si potom predstaviť, ako to budú riešiť, keď zistia, že cesta bude sodovať na zákon o lesoch, druhý na zákon o tejto inšpekcii a zistia, že no však ako rozhodneme. No tak to myslím, že svedčí tiež o niečom a myslím, že malo sa už táto chyba sa mala už odstrániť pri tvorbe tohto zákona. Ďalej, chcem sa opýtať prakticky na tú udržateľnosť, lebo u mňa je aj udržateľnosť lesného hospodárstva veľmi dôležitá, aj udržateľnosť ministerstva, ako som vyzval pri programovom vyhlásení vlády, aby každý minister dal udržateľnosť svojho rezortu. A pri lesnom hospodárstve to je, myslím si, že dosť zásadná vec, pretože to není jednoročný cyklus ako úplne hospodárskej výroby, ale to je storočný cyklus, to si uvedomte. To sú tri generácie, pokiaľ sa niečo z toho lesa dostane, tak tu by sme ten udržateľný rozvoj mali povedať, že áno, potrebujeme toľko kubíkov mať, toľko kubíkov môžeme vyrúbať a už tie kalamity, ktoré prichádzajú a potom ten etap, ktorý tam ostáva v tom teréne, sa nám mnohokrát stráca, tak chcem apelovať, aby sme aj tú udržateľnosť lesného hospodárstva mali nejako naplánovanú, koľko vlastne môžeme v danom volebnom období, prípadne decéniu, ako tie plány starostlivosti o les uvádzajú, aby sme aj to prísne dodržiavali a pokiaľ už tam príde kalamita, tak samozrejme, že ťažba musí byť nejakým spôsobom obmedzená. Nemôžeme hovoriť, že postavíme píly, ktoré nám zamestnajú v čase kalamity a v čase ťažby toľko ľudí a potom nemôžeme zrušiť tú pílu, lebo to drevo tam musí sa vyrábať a musí sa rúbať ďalej. Hej? To je nezmysel podľa mňa. Lebo takto nám argumentovali aj na výbore ešte za pána Jahnátka, tak to som myslel, že sa mi sníva, lebo zrušíme 30 miest pracovných na píle, pretože bola kalamita, museli sme 5 píl otvoriť, teraz máme zrušiť, lebo už kalamita není. Takže vážení, myslím, že to je iba zahmlievanie a zavádzanie. Pani ministerka, navrhujete tých 9 ľudí v tom prvom štádiu, tých inšpektorov, ktorí mali tých 50-60 kontrol do roka robiť, keď som dobre si tam prečítal v tej dôvodovej správe. Myslím si, že táto veľkosť, čo do objemu, asi aj vy uznáte, že nebude zodpovedať tým možno narastajúcim nejakým trendom, pretože 9 ľudí máme, myslím, že aj bol 13 máme aj na katastri inšpektorov a vidím, že to sa nestíha, to sa nedá. Tak chcem veriť, že to v budúcnosti bude nejak vykryté aj personálnym zabezpečením, ktoré bude pokrývať to, čo majú pokrývať. Chcem sa opýtať, ten dozor, ktorý tam máme určený a je v paragrafe, myslím, že 5 alebo 6, to znamená, alebo až dokonca 11, ten vlastne hovorí o tej štátnej správe, že aké opravnenia by tam mali mať. To znamená, sú tam aj tí naši pracovníci lesných odborov, ktorí by mali. Povedzte mi, tí inšpektori budú rovnoprávne s nimi postavení, alebo to budú jeden druhého kontrolovať, či to bude nejaká vzájomná spolupráca medzi nimi. To by som chcel teda tiež, aby ste mi vysvetlili, lebo nejak som z toho veľmi až tak nevyšiel. To, že aké má tam kompetencie, že môže vstupovať, zastavať, všetko to beriem, áno, OK, len aká tam bude. Či to bude ešte naviac, že keď povieme, že dáme aj tým lesným odborom a prikážeme, že tam musí mať to poverenie, tak dobre, možno, že bude mať ich 100 tých inšpektorov, teda kvázi akože,
cez ten dozor a tým pádom beriem, že účinnejšie by sme mohli zasiahnuť v teréne, ale to by malo byť možno niekde v dôvodovej správe, lebo aj tak sa to dá čítať, že ideme a počítame aj s nimi, lebo nech sa nehnevajú pani kolegovia, ale na lesov niektoré odbory nemajú až tak, že by nevedeli, kde im hlava stojí. Takže verte tak, že myslím si, že aj nejaká náplň práce v tomto nejakom portfóliu dozornej činnosti by sa dala v pohode takto nejako implementovať a ľudí by sa v teréne zvýšilo viacej. Ďalšiu vec, ktorú by som chcel spomenúť, a to je tá, že toto rieši iba ten vnútorný trh. Keď to chceme dávať vonku, toto nebude na to platiť. Keď to budeme vyvážať do Ukrajiny napríklad, alebo na Ukrajinu. A on povie, že však moja cieľová stanica je Ukrajina, tak čo ma otravujete týmto zákonom, veď to máte na vnútornom trhu, na vašom, tak chcem veriť, že aj toto nejakým spôsobom bude vykryté a bude povedané, že kontrolujeme naše drevo, ako ide mimo republiku do ďalších krajín, ktoré viac menej nejako to drevo majú zaujíma, alebo teda ide tá konečná stanica v tej inej krajine. To, že tento zákon je nový a možno, že ešte dozrie v druhom čítaní nejakých zmien, je myslím, že normálne a aj žiadúce. Niektoré dáme aj my, hlavne čo sa týka toho označovania dreva, aby nedochádzalo k pochybnostiam, že ten kubík je 5-násobne prekontrolovaný. A myslím si, že potom už by tá kontrola možno, že mohla byť aj tak, že tí ľudia si povedia, že ani nemám šancu niečo kamuflovať, lebo tá kontrola, keď príde, tak končím. A ja by som ešte apeloval na to. A to teraz budem tlmočiť 90. roky, keď sme s nádejou zhliadali na tú demokraciu na západe, kde sa povedalo, že pokiaľ niekto nebude splňať nejaké tie kritériá, dostane takú pokutu, že ho zavrú a končí. No žiaľ, u nás sa to v mnohých prípadoch nerobí a nedeje. A môžu sa byť kadejaké opravné a kadejaké, by som povedal, že kľúčky medzi paragrafami a zistí, že funguje ďalej a podniká, neviem, všetko možné. Takže chcem veriť, že tie pokuty by mali byť aj nejaký ten výchovný dosah, že pozor, pri druhej pokute bude zlikvidovaný celkom a potom môžeš si podnikať niekde inde, ale nie u nás. Takže na to by som tiež chcel apelovať. Samozrejme, že chcem veriť, že jak bolo tu povedané, štátne lesy obrábajú zhruba 900 tisíc hektárov, zvyšné sú súkromné, právnické, fyzické osoby, cirkevné. Takže chcem veriť, že to bude samozrejme rovnocenný kontrolný systém. Majú tých, áno, majú tie lesy, o tej obrane ministerstva, ako navrhol Žolt Šimón. Neviem, aký režim špeciálny tam bude zavedený, alebo nebude, prípadne pani ministerka, ak by ste to vysvetlili národu slovenskému, aby vedel, pretože aj to je o dreve, ktoré ide. No a ja by som bol naradšej, keby viete, ak sa to dialo. Som doma, vidím, že pred mojim oknom ide vetrieska plná dreva, dvihnem červenú linku, vážený, dneska z Udavy, drevo 17-15, skade ide, z akého urbaria to dneska neťažíme, aby kontrol nastúpil okamžite a riešil. Keď to dosiahneme, tak urobíme napravu v kontrolných činnostiach. Keď to nedosiahneme, tak budeme to možno niekedy dobiehať, ale nebude to asi až tak rýchlo. Ja viem, že to sa nedá, pán spravodajca, ale všetko sa dá, keď sa chce. Viete ako? Takže poďme na to, nech tá červená linka možno aj funguje. Musím ešte pochváliť, že berieme aj kry a stromy rastúce mimo les, to znamená z kompetencie obecných úradov a samospráv, kde myslím si, že tam je teda dobrá paseka. Tam, keď som videl vyrúbané drevové porasty pri tej štiepke, keď som chodil, teda aj chodím vlakom domov, no vážený, tak to je paráda, to je jedna radosť. Takže vážený, tam by som tiež ako tú kontrolu samozrejme, že upriamil. Jasné, že pri tých krov ťažko, hej, ako tam identifikuješ, je to tenker alebo nie je tenker. Tam chcem sa vedieť, pani ministerky, bude nejaká vykonávacia vyhláška k tomu urobená? Alebo nejaké aspoň usmernenia, alebo niečo také, lebo predsa len tie paragrafy sú paragrafy a vykonávacia vyhláška, ktorá rozšpecifikuje, kde by sme sa mali pohybovať. A hlavne tie kontrolóri, aby neboli potom vystavovaní doslova, že nejakému tomu posmechu, že ich ten nejaký prepravca, alebo ten výrobca doslova oblbne rožkom, pretože nevedia si jednoznačne vysvetliť a zákon, nedaj Bože, keby na súde to primel k tomu, že áno, že tí ľudia ich doslova, že opili rožkom, tak to by myslím, že nebolo dobrá nejaká vizitka, ako sa k tomu majú správať. Myslím, že to by bolo asi z mojej strany všetko, nebudem to ďalej naťahovať. Každopádne v druhom čítaní dáme ešte nejaké pozmeňujúce návrhy, hlavne čo sa týka identifikácie dreva a chcem veriť, pani ministerka, že tento zákon
prinesie ďalšiu kontrolu do ďalšieho segmentu tej činnosti, ktorú má správe Ministerstvo poľnohospodárstva a rozvoja vidieka. A dúfam, že s takýmito inšpekciami, ktorých budeme dávať aj v iných činnostiach, že nakoniec slovenský národ naučíme, ako sa má správať, a zákon je iba jeden a musíme ho dodržiavať, či sa nám to páči alebo nepáči. A to jedno, či to je urbársky, fyzická osoba, právnická osoba, štátne. Takže ďakujem veľmi pekne a chcem veriť, že naše dobre mienené pozmeňujúce návrhy, ktoré zlepšia tento nový zákon, príjmete a v druhom čítaní budú prijaté. Žijme tak, aby bolo aj chleba, aj neba. Ďakujem pekne.